Čaute, dneska sú táto Freaking Best Gamer a dnes sme na serveri Pixel Gaming a hráme hru Counter-Strike. Dobre, už ma zabili. Zase sa počkáme. Funguje to. Dobre, ideme. Ideme si... Sakra, zase no. Áno, čo už, ale zabil som aj jedného, ako to vidíte tu na. 1 a 3, 4. No, to stačí zatiaľ. Je to paintballový server. O paintball chodím hrávať. Aj si občas takto zahrám. No, dobre, už som prvý. 3-4. Tak, čo k tomu dodať? No, poďme hrať. Dobre, som tu na ich spawne. Sakra, oni ma zabili. Poznám takú dobrú fintu, že vlastne on vás zabije a rýchlo si prehodí na nožík. Vlastne boli ste zabití vlastne z diaľky, ale ako keby nožíkom. A to sa aj teraz o toto pokúsim, ak mi to bude fungovať. Takže ideme na to. Dobre, takže tak. Teraz si rýchlo pripravíme toto. Musíme rýchlo niekoho zabiť. Dobre, lagy, trošku mierne. Ste videli, dobre. Keď neviem, čo som botoval. Dobre, takže som zomrel. Čo už... Aha, dobre, už je nová mapa. Aha. Dobre, takže Dedus. Asi 2. Hej. Nie, normálna. Dobre. Tu vidíte ich stránku www.pixelgaming.cz. Fú, som sa takou... Troška mi to laguje. No nevadí. Bu. To je hlavné. Dobre. Dobre, nie som ani mŕtvy, nič. Shit. Až teraz som mŕtvy. Dobre, takže ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.